102 vydat. Zabudol, ale či asi jedno kolo ide. Jo? Nie. Čo robí? No, Kanku nená. Hej. To bude krásne. A to kto má? Kto to je? No ale pozri sa, prvý raz ide ako ide. Ona je sama naučená na to. Jo, aj tam ide. Neskoro chlapče, neskoro. Nič neukázal, teraz nič ani nevie. To sú tie čeliky. Chlapci moji, to bude prvý maličko. A už je ďalšia lanča. To je naučené. Tam ešte aj ABS, či keď tá čelika do brzda kopiť. Je normálne, že tam. Ešte uvidíš favority zase pekne urobia. Favority budú pekne náročné. Tlak ide. Teraz. Na tú zadnú. Ďalšia čelika. Odtiaľ toho dobre. Jak bude chmásať. Jen tam to bude A tam na zaujímavé. tej lúke, ak si chcel ostať, tvoji takí by sme boli bieli. Ten druhý vletie do toho prachu. Jen tam to bude zaujímavé. Tam vzadu skladiaš. A už ďalší. Ďalší. Právo, to vás neopravne, ale my vám uhneme.
najväčšie preteky bolo, kde pôjdete, čajte si auta, pôjdu a hodí. Šperer, Rafael, Rakúsko, Dickmann, Peter, Nemecko, Opel, Astra. Platz 3, die Startnummer 6, Speere Rafael, Dickmann, Peter. Takže to máme pretekárov, ktorí skončili tretí. Veľmi krásne jazdili, súťažili, vyjazdili si tretie miesto za 2 dní na náročnej trati. Gratulujeme. No a kto bol druhý? Na druhom mieste so štartovým číslom 2
Chovanec Stanislav Kurus Henrik. Startové číslo 2 výzve. Stanislav Chovanec, Kurus Henrik. Vidíte ich v plnej kráse so svojím vozidlom. Červeno-biele vozidlo Ford Escort Cosworth Plurale RS. Máme na vás jednu otázku, prosím vás pekne. Ako sa vám páčila tráčka v Žiline, ako sa vám jazdilo? Na soutěž byla skvělá, zvlášť protože vlastně jsme tady domácí a všichni od nás očekávali výborný výsledek. Trošku jsme měli trail, ale jsem rád, kde máme nejvíc příznivců. Vlastně to má, že se nám podařil takový skvělý výsledek, tak těžké konkurenci. Veľmi pekne ďakujeme, počuli ste význanie. Máme tu ešte otázku aj pre pretekárov, ktorí skončili na 3. mieste. Ako sa vám páčilo tu v Žiline? Eine Frage an die Fahrer, die an dem 3. Rang sind. Wie gefiel es Ihnen in Žilina? Žilina war eine sehr schöne Halle für uns, die Strecke war hervorragend. V Žiline sa nám veľmi páčilo, trať bola vynikajúca. Ich gratuliere den Veranstaltern zu dieser Veranstaltung. Ich bin sehr glücklich, hier als Dritter ins Ziel gekommen zu sein. Es war eine sehr harte Veranstaltung und die kleinen Probleme mit dem Zeitplan gibt es nächstes Jahr. Gratulujem usporiadateľom takej výbornej trati a vynikajúcemu podujatiu. Páčilo sa mi tu veľmi. Dúfam, že na budúci rok už nenastanú také problémy s časom príjazdu a teším sa zase dovidenia. Pekne ďakujeme. Takto bola posádka, ktorá skončila na 3. mieste. Takže štartové číslo 2, Chovanec, Kurus, opúšťajú cieľovú rampu. Rally pre nich úspešne skončili so štartovým číslom 2 na 2. mieste. Že by im to nenaštartovalo. Ešte raz gratulujeme. Tak kvalitných jazdcov ako tu. Ale už vidíte, kto je absolútny víťazom. Od toho štartové číslo 14 010 Pedersen Freddy Dansko Toyota Šerika. Jazdilo. Well, it's the first time we're here and we've enjoyed this once. But some of the stages are a little bit too rough for us because in Denmark we are driving most asphalt rallies. So the car is prepared for asphalt rallies and there's some rough gravel here. But we enjoyed it.
Je to prvýkrát, čo sa zúčastňujeme rally na Slovensku a preto pre nás niektoré rýchlostné skúšky, ktoré sme absolvovali, boli pre nás veľmi nové, lebo u nás v Dánsku jazdíme väčšinou asfaltové, hladké povrchy a nie tak drsné a šotovinové, ako je to u nás, ale v každom prípade sme sa zabávali a veľmi sa nám to páčilo. Máme tu pre nich ešte jedno prekvapenie. Absolutní víťazi dostávajú od firmy Mucinko Žilina, ktorá sa zaoberá distribúciou hračiek podporujúcich logické myslenie našich detí. Je to predajňa hračky u Mariana Pokoletí. Veríme, že ich športoví komisári uznajú podporu našeho spolujazca. Vidíme víťazov, startové číslo 14, dánsku posádku, Ulvavies, Pedersen, Ready. Že vítá medzi posádkou nového spolujazca a všetkým pekne ďakujem. Nevieme, či mu budú stačiť pasy. Vážení priaznivci motoristu, ešte chvíľočku počkáme, keď nám odídu absolútni víťazi. Máme tu ešte triedu F2000, takže odovzdáme poháre i týmto.